Ja sa volám Jasna Šemrincová, bývam vo Valašskej Belej, som transrodová žena a žijeme tu s partnerkou a s tromi deťmi. Mala som asi 12 rokov, to bolo ešte na základnej škole a ja som vlastne nevedela, či som iná alebo nie, ale mala som také pocity, že bolo by fajn vyskúšať si život ako dievča a strašne ma to lákalo. Hľadala som informácie. No v tej dobe boli dostupné také publikácie, že kde to bolo opisované všetko veľmi negatívne. Čiže to, čo som sa dozvedela, to bolo skôr také nepríjemné a ovplyvnilo ma to tým smerom, že radšej som o tom nikomu nehovorila. Mala som z toho strach, že čo vlastne asi je to niečo zlé a asi by sa to nikto nemal dozvedieť a dúfala som, že ma to prejde. Mne by možno stačil nejaký pozitívny feedback, keby bol nejaká spätná väzba od tých ľudí. Pretože ja som sa snažila dostávať niečo zo seba. Ale nikdy nebola pozitívna odozva na to. Nikto nejako to buď to nevnímal, bolo ticho, alebo sa niekto negatívne vyjadril, alebo niečo zosmiešnil na mne. A to bol pre mňa taká informácia spätná, že akože, asi si radšej dávaj pozor a nechoď s tým von. To som mala možno 22 rokov, kým som prvýkrát išla až so psychologom vlastne. Bolo potrebné povedať to doma, povedať to rodičom, jednoducho sa vyautovať v tom domácom prostredí, tým najbližším a nenabrala som na to silu. Mala som z toho obavy veľké. Bývala som vtedy ešte s rodičmi, ale tak som vtedy skončila s tým, že vydržím ten život ako muž. Robili sme v jednej fabrike spolu. Ja som tam robila ako test inžinier a ona robila vo výrobe. Ja som chodila tam do tej sekcie robiť nejaké také testy. Sme po sebe pokúkovali, ale nič sa nedialo, tak potom hovorím, tak musím teda ja nejako začať, tak som začala. To bola taká charizma, no vyžarovala teda ešte vtedy z neho. Tak som nakontaktovala cez Facebook a už to bolo, no. Sme si písali týždeň, potom sme sa stretli a už sme boli spolu a už cítila som, že chcem byť teraz s ňou, že ma niečo tak ťaha, také silné, že proste nechcela som o ňu prísť. Ja som si myslela, že toto môže byť teda otec mojich detí, že už, tak som to tak brala, že už som tak konečne chcela aj zaviazať nejako, už som mala taký vek na to, no. Mala som 23 rokov a už som chcela mať deti, tak sa nám to aj splnilo. Po pár mesiacoch som ostala tehotná. Veľmi som to potláčala a ja som sa dala tu na farmárčenie a o farmu som sa starala, robila som ako kvoň, bradu som mala takúto a to bolo tvrdý chlap potom. Totálny chlap, ale stále to tam bolo. Stále sa to ozývalo a nakoniec už sme boli v takom stave, už finančne nám to nevychádzalo, vzťahovo sme mali takú krízu. Hovorím, ja musím ísť do zahraničia, musíme zarobiť peniaze, aby sme sa z tohto všetkého dostali. Šla som do Belgicka a v Belgicku mi totálne preplo. Na mňa normálne prišlo to, že jednoducho ja musím ísť do tej tranzície. Že ja už to takto nemôžem ďalej. Tak som si kúpila hormóny na eBay a začala som brať hormóny. Lenže tie hormóny ma tak zmenili psychicky, že som sa dostala do takej nálady, ja som myslel, že akože pôjdem tak čiastočne, pomaličky a potom uvidíme, čo ďalej. Ako sa začne meniť fyzicky. Lenže mňa to zmenilo psychicky tak, že jednoducho, ja jej to musím povedať. Tak som jej to povedala. Mne bolo divné, že prišla z Belgicka a sa zrazu oholila. Dala som dole bradu, všetko. Začala som nový život. A po 3 mesiacoch ja už som s tým tak psychicky bola zmierená, že jednoducho, no čo už, no ako už sa tomu nevyhnem, už som na tej ceste, už sa nedá vrátiť. Poviem jej to a uvidíme, ako zareaguje, ale počítala som s tým, že môžem stratiť všetko.
najskôr som bola v šoku. To bol šok taký, že teraz čo? Že či buď si robí srandu, alebo to myslí vážne. A tak som tam dúfala, že ho teda ešte prejde, že tak má nejakú chvíľku, že pár mesiacov zase bude naspäť ako chlap. Ale tak videla som, že to myslí naozaj, že tak cíti. Tak som už povedala, tak čo môžeme stratiť, tak sme rodina, musíme pokope držať. Aj keď už si stratím možno rodinu, priateľov, tak bola pre mňa tá rodina hlavná, že musíme teda vychovať tie deti. Ale stále som mu mala rada, ľúbila som ju. A nechcela som o ňu, pretože som sa bála, že ona mňa opustí. A zase ona sa bála, že ja ju opustím. Stále mi behalo hlavou, že čo bude ďalej, ale potom som to nejako uložilo v hlave a som ju teda podporovala v tom, nech ide oficiálnou cestou, nie že takto, že proste bude riskovať, že bude hormóny brať a tak som dokopala teda k tým lekárom a našťastie ma poslúchla a stále stojím pri nej. Deti to vnímajú dobre. Peťo, ten je najstarší, ten s tým chvíľu bojoval, že ja nie som dievča, ja som chlapec a že on ma nechce ako dievča. To bolo chvíľu, trvalo to možno mesiac, dva a potom tak postupne sa mu to podsúvalo a už teraz hovorí, že ja už nechcem žiadneho chlapa tu, ja chcem dve mami. Že to nemá nikto. On sa bál, že sa úplne že zmení fyzicky, že kompletne inak, že bude inak vyzerať ako iná osoba. Že ma ani poznať nebude. A dievčatá tie ešte boli malé. Takže oni ma v podstate ako muža videli len na fotkách. Oni si ma nepamätajú. Jedna má 4 roky a druhá 5. Niekedy už bolo také, že to je ujo nejaký, ale už teraz, keď sa tak rozprávajú medzi sebou, tak vedia, že to som bola ja, takže a keď tak to berú. nejaké fotky, tak som na fotky a že to s kým si mám a za kým mojom. Ale berú to úplne normálne, takže oni to ani tú zmenu nejako takto nevnímali. Keby som bol aj ja teraz znovu v tej situácii, akože ja by som už neváhala to odkladať takto a nebojovala by som s tým, pretože už informácie teraz sú dostupné veľmi jednoducho. Určite je dobre do tej tranzície ísť. Človek sa trápi. Pre mňa to bolo trápenie, bol to veľký boj s tým. Teraz, keď to spätne sa na to pozerám, tak vidím, že koľko mi to zobralo času, koľko mi to zobralo energie. Ako som si inak mohla ten život užiť. Keby som to vrátila naspäť, tak asi by som išla do toho oveľa skôr.